Takže zdravím vás, Pama Let's Play a sme pri druhom videu s našim špeciálnym hosťom Ardim. Takže vitajte pri sledovaní Let's Playa z našej obľúbenej hry Counter Strike Global Offensive. Presne, hráme mapu Italy. Áno. A ideme hrať, ideme sa zase blázniť, prvý začína Ardy. Stridáme sa po dvoch zabitiach, čiže väčšinou hrá on. Kto väčšinu to bude? Let's go, people! Najkrajší na svete. Ja som ho vyberal. No tak. Čo? Nič. In the middle. Ty máš Could you need help? Pre teba to nemám. Však. No to neviem, kde ideš. Samé Two dve. guys left. To som len tak prišiel, som jedného našiel. Berem ho na chrbet. I'm bringing out the hostages. Counter-terrorist win! Aby sme vrátili. Nice work, everyone. No nie, sme ich domov. Ako ho môžem môžem, keď tu mám dveru? To sa nechcel. Sakra! Autorské právo. Už mi ide môj Erik Hauger! Let's get this done. Pekná správa. No čo? Mám tam svega vpredu, mám niečo priblietavé, tak som si tam zvedal. Smoke. To bola To bolo zabíjačka. veľa krvi. I need help. Mali hody. Kúra! Zastrieľa. Už len pierka dostali. To 001 je čo? Aha, ja som agent 000. Need help. Hej, mohol by som na ňo zletieť, nie? Boxova, ten tam čo sral? Ešte mám jeden. To som ešte ja nebol. Two bad Som guys sa left. nezapol. Tak, teraz sa to Serma. má nejaký divný nôž, vietnamský ako ty pozor. Nech to na balkóne. That better have been a mistake. Secure them. Poď. Shut up. Hej! Zaň nám to. Za to, že som zabil svojho. Žiadne, že máme 0 peňazí. Ale neboj sa, to sú všetko. To nie sú naše, to sú toho tu pána. Počto koľko nám dalo penalty. Veď som ho len chcel spraviť. Dávaj. Na strede, vidíte? Skôr ide naháňať ešte. Ty si ho zabil skoro. Nezabil, ten je nesmrteľný, ale fakt je nesmrteľný. At the middle. A je naša. Kde ho to vojčie? Do háčka sa ho mám jesť. Kúra. Pod nohy je stred, presne. To nie je môj? Som to je tu nepriateľ, kam. Zase kľačí. Tak si povedal, že to nie je môj, tak som... No Nemôžeš to posrať, máš snajperku. Poď, ešte kus musíš ísť. Pobehni. Headshot jej musíš dať. Videl si, jak prebehol. Niečo da je bežalo práve. Daj ďalej. Tam musíš dobehnúť. Zober si nožík a dobehni tam. Counter-terrorists win. Super zdanda. Koho zabijem? Vidíš, máme ešte 5000, no tak čo sa stalo? Daj na kus pištol. Ty si kúpil... Daj gír. Ty si kúpil... Rosie. Na bombu. No a čo, ja keby dačo? Keby dáš to. Ty bereš snajpru, tak nám nechodíme. Ty bereš pištol? No, ja ťa neprekonám. Dávaj, čo si ja kúpim za môj... 150. Status. Za 150! All clear. To je 5000 niečo, ale celkom sú dobrá vecička. A už to pali. Už ber snajpru. That makes 3 left. Tu je jeden, ber ho, ečko. Headshot. Oh They're yeah. down Ako to dole 2. sklepom, za I ním. have the hostages. Aha,
To čo si ty kúpil práve, že zrýchluje zobrať tohto pajaca. Vidíš? Ale... A vyhral si to. No. Poď sáde a kúsok do boku pôjdeš. A vyhral. Nie, nevyhral. No poď. Kde je háčko? Ešte je jedno, možno dvoch na chrbte. Choď háčku. Ale chytro. Čo? Čo? No, Nerob to. zletím. Aj sliepka má život. Už nemá, ale mala život. Sádechu tam je vietnamský trh. Ja vidím. A tu je koniec. Ide! On ma odstrelil! Ale mal si dobrú jednu, tu bol za tým kameňom jedným to bolo. A ty tam, no si posledný. Svojho druhu? Ber ho a zobereš aj toho po ceste, čo si tam ostal na zemi. No? A čo mi povieš k tomuto? Že má MVP pod... Máme MVPčko. Jedno. My sme druhý v tabuľke. No, zasluhol Skôr mňa. som nestil nič, nie? Dobre, Eagle. Aspoň vieš. Kúkaj, počkaj, našiel som chybu. Kúkni. Tak to je, aha. Nie, prehľadaj. Víš, aký tu je tenký? A teraz tu nejaký Nie, tak kúkni, aký je tenký. Checking. To je len uhol pohľadu. We are Nie, to clear. uhol. To je bez pohľadu. Aha. 3 guys left. A idem ho 2 sa... guys left. Veď idem. Anyone else A hear vám that? tvoje, čo si kúpil, zrýchľuje fakt. Calling field pages. Rusi, Co ide Rus? tak Nemci. Oni držať Beagle a s mojou brakovnicou Eagle. Kura. Ty ho nezastrelíš? Nie, nezastrelím. Nie. Ja nie som ty si zomrel tu. Aj ty tu zomrieš, bo tu bude ten debil. No a čo? Ale ja tady to prejdem a tu som už vyhral, chápeš, keď sem dojdeš. Za tieto kamienky, keď prídeš, no tak zomrieš. Ty si No, že vyhral. ťa zabil rýchlejšie ako tam tam. Hej, ty si ešte čúpal, preto. Aha, to je resol. Hej. Forest na... Aruzi! Tak snajperku. No, co niż to jak... Could you have some help? Ja nie boisz chwili. I need help. Ja som ešte nezomrel však. Nie, nie. Nie, a kedy? Keď teraz som ešte bol... Dobre. Teraz som ešte s Biglikom. Need help. Some help. Jeden? Uha. Way to go. Co było veľmi. A efektívne, nezabudni. Counter-terrorists win. Good job, man. Że oni nas za darmo! Mamy granaty. A, 800 jeszcze się zarobię. O nie, tak? Oj, no dobra. On jakiś kumny dobry. Lock and load. Nie, nie to pola tutaj. Proszę chodzi w kusy tady to. Halo. Sniper. Snajper? Gdzie jest snajper? Z nim Grenade dysponuję. out. I think I heard something. Snajper. No, ведь hej, ja sa chcem vysporiadať s tým druhým snajperom. To I'm at our insertion point. To už nie on. To už je on. No to je tvoj. Wiedziałem, keď máš taký. My vyhrávame 4-1. Ale si hral ty. No, to je teda ja. That makes 3. Že vyhrávame. A som ho dal ešte. Aha. That Bod makes 3 two left. plus unanámet. Prečo sme unanámet? Sok, to je vás dvoch.
Pomstiteľ bez mena. Už tomu rozumiem. Tak, a teraz chvíľku nám to zase vypadlo ako v každom videu. Watch out. Sniper. Tu je niekde sniper! Aj. Zomrel som ešte len raz. Ja zomrel, zvieš, čo Či kokso to kde bol? Counter-terrorists win. Tu! Nie tu, to kde bol toto? Kto sa kedy začal dávať všetky tam? Erik Gaugi neber. Toto si premenujem na Erik Sniperka. si niečo premenúvávaj. Aj tebe premenujem niečo. Let's go. Oh. Prečo chodíš po tej šráme? Flashbang. Chci vidieť granát so mnou, víš. Check it. Si úplne bol výbušný. Did you hear that? Chcel som to trafiť do tej Dobre, sliepky. Ale to je granát. Three guys left. Good On si tam len kill. tak Two krákol, guys left. preto. Nežil. On mal čučo pri sebe určite. Toto je v 1.6, táto mapu som nemal rád, vieš prečo? Tu bol taký veľký obraz Ježíša a tak a hral pesničku. Kde by teraz? No hrali práve. Counter-terrorists win. Teda. No dobre, čo si kúpime? SMGčka nejaké. MGS. Toto sa mi páči. Napíšeme na to svoje meno. Vygravírujem to tu. Let's go. Počkaj, stoj! Bio. Pred... To je jedno. Preparáty. Poď. Trafil som ju. Report in. Inak si to tu zranil. Area secure. 50 na to. Možno sa bude. Ale má 2 hodníky. To bola taká drahá, čo? Nech to nejde do hodníky. Anyone else hear that? Vieš čo si ja kúpim? Brokovnicu. A desert. Bigu a budem všetko. I lost him. Vidno, že si nevieš na to? I'm bringing the stages Nie, out. zoberiem proste nejaký easy stuff. Odlišnú od tých, čo som mal doberať. Poďme. Pozdravujem. Ďakujem. Sedí na noc. Rozkročíme si nohy a dáme mu... Daj mi to utekať! Dobre, ja to vidím, a? Ale aj vtedy! Ale aspoň sme vyhrali. Ja som sa obetoval predtým vlastne. Je to 5,90. Keď to používaš ty, tak je to 5,90. Let's go. Keď si vieš zarobiť, tak to máš také výsledky, že ti dáš. Idem dať, nebudeš tam. Kaj, tá kurva! Víš, zľavu majú. Máme ten. Čo je? All clear. Skoro obsťahuje, alebo čo? Target spotted. Zľako. I think I Ja neviem, to zľako. Troch si zabil. Už som troch zabil. Môžeš mať MVP. He was one of ours. Ups. Ale toho si nemal zabiť. Ale na prvú šupu som ho zabil. Dobre, Chudák mal možno 5%. dobre, z tej lepšej A strany. toho si nezabil, čo si ho mal zabiť? Žiadne není. Dobre, tak som ho nevidel. Ja Counter-terrorists som win. toho zabil pištoru a ty si sa mojho zabil. Ja to mal na prvú ráno. Neviem skúpiť niečo, čo nikdy nemám. Mali sme niekedy kalašník? Či akáčko? Či... Orko? Si, toto je pekná. No, to ten bez kašlu. Let's go, people. Lukom. Zasa ten... Kota je keď ja. Tak, to je. To
tej uličky, choď. Do tej uličky. Prečo mám ťa pomstiť? Nie, tam ich to zabila. Kukni! Len za dve! Deploying dobra cena. flashbang. Banán, jeden Drahé. banán. We are clear. Drahé to je. Ale koľko banánov je Clear. na tie dve? Kebyže jeden bol, tak to neberem, ale keby... Need help. No, už jasne, že taký. Budú. Nie, veď ja vidím mapu. Teda nič to nebude. Ale budú tu potom. Ale potom. Pozor. No, to I je- need help. Moje obľúbené. Nice shot. Aj, Headshot! Oni tebe do hlavy. Nie. Sniper. Jo, ako si... Makes two dead. Čo? Tam je to moja zbraň! Neviem či... Counter-terrorists win. Keď tam je dole za moje zbraň. Vidíš? Si náhle napadne. A ja si musím kúpiť niečo poriadne. Moju obľúbenú brokovnicu na ty, brokovnice. Let's move out. To bolo krásne. Musíme byť potichu. Deploying decoy. Máš len nožík, sú tam dvaja. Nemám nožík, mám I brokovnicu. have eyes on Oni the mi tu enemy. uciekli. Area secure. Oni sú modrí. Vidíš, ten granát mi daje. Need help. To okno sa rozbilo. Vidíš, to je to. Kako to okno sa dá rozbiť? A ty sa dáš rozbiť, vieš o tom. Hej. Ja už som na niečo prišiel. Ja som mal brokovnicu, ja som nemohol strieľať na ďalku. Ahoj, ja to je môj. Pej sa tu mne. Idem zleč, dobre. Veľmi dobre. Target acquired. Nepovieš mi to zase. Nie, čo ti je dal, čakaj. To je ten s malou pamätnou zbraňou. I think I heard something. To je posledný. Counter-terrorists win. Urobím mi budovanie, musím vlastne. Áno, rozhlas teraz mi urobil veľkú radosť, lebo púšťam moju obľúbenú pesničku. Skáď. Čiže pri tejto pesničke sa my rozlúčime a uvidíme sa možno v ďalšom Lagan prípade. out. Ahojte. Ahoj.